Idete ku mne? Vstupenky na výstavku sú u mňa a ja vás prosím, aby ste sa držali pohromade, tak aby sa mi nikto nestratil. No a prosím, môžeme ísť. Bože, sú obrázky o miery. A prečo nie? Každý si mier predstavuje nejako ináč a podobne aj vojnu. Pri týchto obrazoch musíte uplatniť svoju predstavivosť. Ako sa to robí? Že ako sa uplatní predstavivosť? Nož hoci aj tak, že zažmúrite oči. Zažmúrite. A predstavíte si to všetko všetulinko ako skutočnosť. Keď si oči zažmúrime, zmocní sa nás predstava, že sme razom čári mári, rozprávková postava. On je pes a ona mačka a tam sú dve sovičky. Strká svoje tlamičky. Kto má lakte a k ním bradu, lakti bradom sa stane. Maj sa pred ním na pozore, z neho všetko vystane. Tak nás štetec namaľoval, prisúdil nám dobro zlo. Som Radovan, programátor. Rozprávkový programátor. Programátor? A Ivetka? Ivetka je kde? Ivetka sa vojaky zamotkala. Je tu chaos. Viete, čo je to chaos? Chaos je, keď je všetko hore nohami. Ale ako som to len naprogramoval? Ja! To myslel a zle to vypálilo. Teda mali tu čo namalovať, takého oného. A vôbec, čo si zač? Programátor. A tu ťa dali na výstavu o miery. A prečo by aj nie? Bez vedy a bez výskumu nemôže byť ani vojna, ani mier. Keď si taký múdry, tak nám povedz, kde je naša Ivetka. Už som ju naprogramoval do počítača. Hneď tu bude odpoveď. Dôvera, zrada, prehra, lakti brada. Tak čo je? Čo to má znamenať? Je to jasné. Ivetka sa pustila s dôverou do boja proti zlu, ale nerátala so zradou. Prehrala bitku a teraz ju má v moci lakti brada. Ako tomu máme rozumieť? Že ju má v moci? Ak mám použiť vedecko-rozprávkový výraz, je zakliata. Zakliata? Tak v také, čo si my neveríme, to nás ešte nepoznáš. Raz, dva s ním vymetieme tieto kúty. To asi ťažko pôjde. No čo myslíte, na čo má tú dlhú bradu? Zamotká si do nej každého. A tá jeho žena Vojnuša. Vojnuša? To je jej vedecké meno. Inak je to striga. Tam ju máte. Oženil sa lakti brada, veru, je to tak. Nemá ho tá žena, ale
to lož. Tak u naši láku hľadal za deravý groš. Sám si kladol, sám si kváril, to je známa vec. Sám si brzkú kašu varil, tak ju sám aj zjedz. Sám si ťahaj. Sme obyčajné deti a vôbec vás nechceme napadnúť. Chceme vyslobodiť našu Ivetku. Prečo ste ju zakliali? Čo vám urobila? Čo nám urobila? Ha, spievala nám, usmievala sa na nás. Chcela, aby sme boli dobrí. No videl to kedy svet? My chceme byť predsa zlí. Zlí a zlí. No ale prečo? Prečo? Preto. Nechceme, aby bol svet dobrý. Nechceme, aby ste sa mali radi. A keď ma nebudete počúvať, pošle na svoju ženu, Vojnu, Vojnušku, tá vám dá, tá vám dá. Zmizli? Nezmizli, veď sú tu na obrázku. Voľa, ako sa mi to nepozdáva. Vráťme sa k Radkovi. Bojovníci sa vracajú a ešte k tomu pospiatky. Radko, zle sme pochodili. Keby dačo, programátor Radovan. Dobre teda, programátor Radovan. Lakti brada nielenže nám zaklial našu vedúcu Ivetku, ale jednoducho zmizol. Nezmizol! Ticho! Tak, aby ste vedeli, práve ste urobili to, čo Lakti brada chcel. Začali ste sa hašteriť. Ak sa nemýlim, už zase je vo svojej koži a tancuje si svoj tanec víťazstva, samozrejme so strigou Vojnušou. Čo oko vidí, to ruka vezme. Zničíme kvety, polné aj lesné. Tresky, plesky, hromy, plesky. Do kože sa nik nevmestí. Naša zlosť má ústa smedné, čo skoro tu každý zvedne. Od strachu sa už aj trasú, keď uvidia silu našu. Kričte si len beda, beda, beda. Úsmev, radosť vám nik nedá, nedá. Tancujeme hopsa, hopsa, závidí nám detská kasa. Nože aj ty nastav dlaň, kto je slabý, kto je bojko. Pred nami sa chráňa chrán, pred nami sa chráňa chrán. Čo oko vidí, to ruka kmáše, zelené, modré. Pesnička sa slamky chytá, čujme ju, hoď je už skrytá. Do sveta však neuletí, počkaj, krídla zlámeme ti. Tancujeme hopsa, hopsa, závidí nám detská kasa. Nože aj ty nastav laň, kto je slabý, kto je bojko. Pred nami sa chráňa chrán, pred nami sa chráňa.
sa to pochopiť. Majú radosť toho, že robia zlo. Vedecky rozprávkovo povedané, sú to kazi sveti. Kazia svet, kazia všetko, čo im príde pod ruku. A my im to budeme trpieť. Aký si ty vedátor, keď nám nič neporadíš? Len pomaly prosím a nezvyšuj hlas. To ja nemám rád. Už som tu naprogramoval vedecko-rozprávkový postup boja proti zlu. Prosím. Odstrániť z vady, zjednotiť sa. No a to je všetko? Vary vám to nestačí. Bodaj by ste vedeli len tie z vady odstrániť. Veď kam sa len pozriem, všade sa klpčia, naťahujú sa. Aha, vidíte tu mačku a psíka? Miau, miau, to je moje! A mačka je moja! Hau, hau! No tak prestaňte! Hau, miau, miau! Prosím, mačacia vojna. Ide predsa o maličkosť a pritom si sľúbili, že budú jesť z jednej misy. No a odkiaľ to vieš? Z obrázku predsa. Okrem toho, aj program pre psa a mačku som mal takto zameraný. Dunčo s mačkou sľúbili si, že budú jesť z jednej misy. Spoločne vraj zožerú každý obed večeru. Spoločne vraj zožerú každý obed večeru. Už pri prvom obede k dobrému to nevedie. Pes zavrčí na mačku, nežer moju omáčku. Pes zavrčí na mačku, nežer moju omáčku. Mačka zuby vyciera, nežer z môjho taniera. Pes natrhol mačke plášť, znova jedia každý zvlášť. Pes natrhol mačke plášť, znova jedia každý zvlášť. Nežer z môjho taniera, nežer moju omáčku. Nežer z môjho taniera, nežer moju omáčku. Pána Fera, to sú mi koriatky, chobiť sa na tanierom. No vidíte, nevravil som vám. Nie je také jednoduché premôcť zlo. Každý taký nesvár naháňa vodu na mlyn Laktibradu. A keď sa mu podarí nás všetkých rozvadiť, vyšla medzi na svoju ženu Vojnušku a pif, paf, ojojoj. Dobre, je to tak. Psík a mačka sú len hlúpe zvieratka, ale my tu predsa máme také čosi, ako je to tvoje čudo. A s ním múdreho a učeného programátora Radovana, nie? Isteže, isteže. Náš prístroj, učene povedané display, rozprávkovo povedané napovedač, nám hovorí, že je potrebný dohovor. Áno, dohovor. Dobre bude, dobre. Počúvajte, psíka mačka. Nám ide o veľkú, preveľkú vec. Musíme zničiť moc Laktibradu a vyslobodiť našu vedúcu Ivetku. Chápete? Lenže kým sa vy budete takto hašteriť, nič nezmôžeme. Pretože čím je viac snevu a svárov, tým je moc Laktibradu väčšia. Skrátka, jedzte pekne z jednej misy a buďte dobrí, jasné? Hau, hau! Hau. Tresky, plesky, hromy, blesky! Neznesieme tie dobré skutky! Laktibrada, Laktibrada, kráti sa ti moc. Dobré skutky premôžu ťa, prehltne ťa noc. Laktibrada, Laktibrada, kráti sa ti moc. Dobré skutky premôžu ťa, prehltne ťa noc. Tresky, plesky, hromy, blesky! Laktibradu. Mali by ste to prekazať. Povedala som,
oči tyrkysové. Ja mám oči do zelena, beriem deti na kolena. Povedala sove sova, zistujem, že tá raz nova. Na koleno vezmeš deti, keď koleno narastie. Do bitky. To on vám nahovoril, aby ste sa hašterili. Keď ona vraví, že má kolena a nemá a nemá hu. A ty máš oči tyrkysové a nemáš hu. Nemáš. No nie je to jedno. Počúvajte, sovičky. Veď je strašná hlúposť takto sa hašteriť nad jedným tyrkysovým okom alebo kolenom. Podajte si paprčky, nech je medzi vami mier. Veď sovy boli odjak živa najmudrejšie v celom lesnom kráľovstve. Ty chumulo, čo si ty za zosníka? Necháš, aby sa všade zmierili. Tak to sa ty staráš o svoju ženu vojnušku. No kde budem teraz rozduchávať oheň vojny? No kde? Smilovanie, ženuška, vojnuška, smilovanie. A či ja za to môžem, že sa tu zišli samé dobré deti? A ten múdry a učený človečik, ktorý im našepkáva z tých prístrojov, a tá mierová holubica? Ideš? Zmizni! Lakti brada, kráti sa ti moc, darmo budeš prosiť volať strigu o pomoc. Lakti brada, kráti sa ti moc, darmo budeš prosiť volať strigu o pomoc. Rýchlo, programátorko, čo ti to ukazuje? Objasniť noc. Objasniť noc? Rozumiete tomu? Ani nemôžete. Nie ste predsa programátori. Nuž noc. Slovo noc sa neustále objavuje u Ivetky. To znamená, že ju ten striguň rozprávku v povieranej asi zaklial do noci. A ďalej? Ďalej by som povedal, že to slovo objasniť má dvojaký význam. Vlastne vám postačí jeden význam. A to, rukolapne je potrebné objasniť, čiže zjasniť, čiže posvietiť si na noc. Toľkého učeného výkladu sa mi vlasy ježia. To preto, že nie ste na mojej úrovni. Vezmite lampu a posvietite si na Laktibradu. Už je to teraz jasné? Aladín, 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 ja ťa dobre naladím, naladím, naladím. Čári, mári, Aladín, vezmi si ma Aladín. Čári, mári, dynadín,
dievčatá, vezmite ju, keď sa vám tak núka. Núka, núka, lenže nik z nás nie je Aladín. Čo na tom? Utrieme ju rukávom, ako nám kázala, a pôjdeme za Ivetkou. Potichu, ja budem svietiť a vy vyvlečte strigu. Ivetka, to sme my, poď! Toto ruší môj spánok. Oh, oči, moje oči! Lakti, brada, kde si? Ozvi sa, ukáž sa! Tresky, plesky, hrom do toho! Paľko, nechaj lampu a poď. Kto sa to opovažuje svietiť na moju hlavu? Á, už ťa mám. Ja vám dám, holúbkovia. O, moc! Kde je moja moc? Ivetka, Ivetka, pomôž! Ukáž sa, to sme my, deti! Ivetka, deti! Laktibrada, laktibrada, kráti sa ti moc. Dobré skutky premôžu ťa, prehltne ťa noc. Laktibrada, laktibrada, kráti sa ti moc. Dobré skutky premôžu ťa, prehltne ťa noc. Ivetka, konečne sme ženami. Chcela som ho zbaviť moci hneď, ako sme sem prišli, no ale ako vidíte, sama som to nezvládla. To preto, že si sa neporadila s našim programátorom Radovanom. Riadi sa výpočtami. Vieš, ako mu to ide? Musíme ísť za ním, aby nám dal do programu taktiku boja, ako máme zachrániť chlapcov. Poďte. Radovan, programátor. Nie. Radovan, kde je? Teraz, keď ho už najviac potrebujeme, zmizne. Ako teraz pomôžeme chlapcom? Bojom. Výpočty už asi nepomôžu. Teraz, keď sa medzi nami a Laktibradom rozpútala vojna, pomôže nám už iba to, že sa proti nemu všetci pustíme. Na čo sú potom ale také dobré, učené prístroje, programátori a vôbec takí Radovanovia? Len nenadávajte. Veda, výskum a výpočty sú predsa veľmi dôležité. A keď sú v dobrých rukách, chránia mier. Ale sama vravíš, že nám už výpočty nepomôžu, že na ne nemôžeme čakať. Ej čo, videli sme, ako do toho stroja ťuká, už naťukáme doň aj my. Keď sa vedieť ešte len do písania strojí, vymeníme klávesy, kde na jeho stroji. A za C a C za F, to sa predsa môže. M za O a O za R, a nech vyletí z kože. Ďobe, ďobe do stroja, ozaj ďobe řeči. Čo to bude za pedu, ach jaj, škoda reči. Kozíku za kozuka, mce lence fári, vozivu za vozuka, ajta pajta lári. Kozíku za kozuka, mce lence fári, vozivu za vozuka, ajta pajta lári. Ďakali
Chceli ste ďobali do stroja, lenže ten sa nedal a vyprogramoval vám zaklínadlo na Laktibradu. Zaklínadlo? No jasné, veď predsa kozí, kuzí, kozuka, to je zaklínadlo a tým sa zaklína dobré na zlé. Pozrite, Radko, ide. Radko! Na také meno jednoducho nepočúvam. Už som vám to vravel. A čo sa týka vášho ďobkania na počítači, bolo to hlúpe. Mali ste tam predsa naprogramovaný boj. Ja som to vravela, lenže... Áno, detičky neradi počúvajú ani na múdrejších, ani na starších. Na starších? To akože na teba. Poveral som starších a múdrejších. A ja som ten druhý prípad. Zaklinadlo platí predsa iba pre rozprávku a náš Laktibrada chce práve z rozprávky UFO jazdiť, aby sa mohol pustiť do boja s vašimi chlapcami. Odkiaľ to vieš? Bol som predsa na výzberách. Je tam tma ako v rohu. A v tme sa zlu dobre darí. To nám ešte chýbalo. Nevešajte hlavy, tak ľahko sa nedáme. Kým ste počúvali mňa a moje výpočty, darilo sa vám. Nie? Vyslobodili ste predsa Ivetku. Aké to boli rady? Prvá bola odstrániť z vady. To sme urobili. Druhá rada, zjednotiť sa. A to sme urobili. Tretia znela, boj. Ale ako máme bojovať? Holými rukami? My predsa nemáme zbrane. Proti zlu sa nemusí bojovať len zbraňami a strelami. Stačí, že máme pevnú vôľu. Ach jaj, čo s ňou, keď si už Laktibrada brúsi zuby na nás všetkých? Počkať, počkať, nový program. Poverala si zuby, že si ostrý zuby. Útok na Laktibradové zuby. Áno, program sa nám vrátil a káže útočiť na jeho zuby. Bežte po zuby kaza, kým je ešte Laktibrada v rozprávke. Iba ja som hodný vlády, ja som prdý v zubozu, poradím ako uliatá. Aj korunka zo zlata, oh, oh, je mu ako uliatá. Aj korunka zo zlata. Na trubu tu trubač trubi, svojho kráľa majú zuby. Ľubuje im dobrú vládu, samú čoko, čoko, čokoládu. Stolička je dobrý kraj, to viac by si ešte prial. Au, oh, au, oh, stolička je dobrý kraj, to viac by si ešte prial. Každý kraj má nepriateľa, jeden menej, druhý veľa. Kraj, stolička, trasa, tras, ťahne rytier v zuby. Pošiel som tak medzi pery, ktoré zapovrtám diery. Neľakám sa žiadnej hrúbky a hneď útočím na očné zúbky. Pravím pritom jedno, staj, kráľ stolička, vzdaj sa, vzdaj. Au, oh, au, oh, pravím pritom jedno, staj, kráľ stolička, vzdaj sa. Zubikás, no konečne si medzi nami. A teraz môže pomôcť nám. Milý Zubikás, mohol by si namieriť svoje kópie do zubov nášho úhlavného nepriateľa? Ktorý to má byť?
Deti nie, tie sa o svoje zuby starajú, ale Laktibrada, ten, čo má zuby plné zlosti, ten si zaslúži tvoju príučku. Laktibrada, lenže k nemu sa tak ľahko nedostanem. On si stráži svoj zub zlosti až veľmi. Komu by to napadlo, že aj do zuba môže vliesť zlosť? Môže, čo by nie. Niektorí zlostníci ukrývajú v očiach, iní na jazykoch, no a tí najhorší v srdciach. Ja aj nie, že ju dostane ten zloduch aj do našich chlapcov. Rýchlo, robme dačo. Mali by sme ho najprv variť z mrazy, aby necítil ostré moje kópie. Ináč bude vyčíňať a rozmete svoju zlosť na všetky strany. Zmraziť? No ale ako? Na týchto obrázkoch som zazrela tietu zimu. Zmrazovala čosi. Vari si ju nezotročil ten nespratník. Môže zmraziť v chlapcoch všetky dobré vlastnosti a napokon môže rozdúchať aj studenú vojnu a to my nesmieme dopustiť. Tu je! Tu! Tu sme ju videli. Toto je jej obchod. Lenže všetko je tu pozatvárané. Vraví správa Znieška, pani zima mešká s otvorením obchodu. Z akého však dôvodu? Vraj od včera večera zimný tovar preberá. Už je to tak na môj veru. Sú v nej biele motýliky, čo pokryjú zemi kriky. Veľké vrece z papíra, plnutičké páperia. Hoci nepočú tu kroky, prišli kvety na obloky. Tisíc debien snežných hviezd, to všetko. Chlapci, na pani zimu nemôžeme čakať. Čím dlhšie budeme otáľať, tým majú chlapci menšiu nádej na záchranu. Ako im pomôžeme? Spoločnými silami. Ty, Zubika, sa sústreď a snaž sa zabodnúť svoju kopiu priamo do zuba zlosti nášho zlostníka Laktibradu. Ty, Radko, programátor, naprogramuj víťazstvo a vidíte, utekajte po zvieratka. A ešte jedna veľmi dôležitá rada. Nikto sa s nikým nesmie hašteriť. Rozumeli ste? A teraz bežte. Počkať. Víťazstvo máme na dosah. Aspoň tak nám to vyšlo vo výpočtoch. Nedohodli ste sa ale na taktike. Na čo? Na taktike. Programátor Radovan má pravdu. Taktika je totiž rozumný a premyslený spôsob, ako zaútočiť na nepriateľa. Ako to urobíme? Vidíte, si zopakujete zaklínadlo. Vy budete ratovať chlapcov a ja mu zaspievam takú nôtu, že sa ho zmocní strach a hrôza. Tak a poďme. Kresky, plesky, hromy, blesky! Čári, máry, zlostné chmári! Nech sa prepadnú tie čary! Laktibrada, Laktibrada, kráti sa ti moc, darmo budeš prosiť volať strigu o pomoc. Laktibrada, Laktibrada, kráti sa ti moc, darmo budeš prosiť volať strigu o pomoc. Rozmetie vás, tresky, plesky! Všetkých dolapím! Brrrr! Hurá! Hej, šťastná som ako malý kráľ, aj kráľovstvo mám celkom maličké. To, čo som vzala, čo som vyžobrala, ukradla tráve hviezdie hrdličke. Hej, šťastná som ako vy a ty, ako medveď vylizujem plás. Ústa mám plné
sladkej dobroty. Prestali sme pred zlosťou sa triasť. Hej, šťastná som, že mám radosť smiech. Dám ti z neho nastav svoju dlaň. Som ako voda, čo uhasí smet. Som klíč, čo pred zimou ma chráň. Hej, šťastný sme, máme radosť smiech. Dáme ti len nastav svoju dlaň. Sme ako voda, čo uhasí smet. Sme klíč, čo pred zimou ma chráň. Šťastná som ako vy a ty. Netreba mi hľadať poklad zlatý. Našli sme mier s pevom odkliaty. Chráňme si ho navždy ja aj ty. Hej, šťastná som, že mám radosť smiech. Dám ti z neho nastav svoju dlaň. Som ako voda, čo uhasí smet. Som klíč, čo pred zimou ma chrán. Hej, šťastný sme, máme radosť smiech. Dáme ti len nastav svoju dlaň. Sme ako voda, čo uhasí smet. Sme klíč, čo pred zimou ma chrán. Zmizli. Ale kde sú naši chlapci? Chlapci! Ozvite sa! Ani stopy po nich. Nezakriali do voľa ktorého obrázku? Nevidíš. Nože, programátorko. Už sa na tom pracuje. Už som to naprogramoval. Prosím, a je to tu. Otvorený boj sa skončil. Skrytý pokračuje. Rozprávkovo povedané, ešte nezazvonil zvonec, ani rozprávke nie je koniec. Čože? No je toto možné? Myslíte, že také zlo, aké narobil Laktibrada a jeho žena Vojnuša, sa len tak zmetie ako voľaké smietko zo stola? No a kde ich máme teraz hľadať? Kam ich zavial ten na nič hodný vietor? Počkajte chvíľu, my nakúkneme do každého kútika, kde vy nemôžete. No, ale my vám pomôžeme! No toto! Holubice! Holubice zmizli! Hej, dievčatá, tu sme! Holubice nás vyslobodili! Trepotavý pozdrav, holubice! Niesol veľkú radosť do ulice! Nedopustím skazu z neutrónu. Hojaja, hojaja, radosť máme ty a ja.
Ako ste sa k ním dostali? Keď nás ten strik von zatvoril do tmavej skríše, boli tam ukryté jeho zbrane. My sme sa však báli, ani sme sa ich nedotkli. Potom čo si zarachotilo a zbrane sa premenili na tieto holubice. No, to vtedy opustila moc Laktibradu. Naša pevná vôľa bola silnejšia ako jeho zbrane a tie sa pominuli takisto ako ich vlastník a pán. Ak dovolíte, podľa mojich výpočtov, ukazuje sa, že pre túto rozprávkovú krajinu nastávajú same dobré, šťastné časy. Prosím, plus a plus a plus do nekonečna mier. Pozor, to nekonečno závisí od nás. Ak nedopustíme žiadne zvady a prieky, určite sa táto učená predpoveď splní. Keby som mala takú moc a takú veľkú silu, prizvala by som na pomoc kúzelníka či vílu, aby sa psíček s mačkou znášali kamarádsky, aby si káčer s kačkou maškrtili po bratsky. Keby som mala takú moc a takú veľkú silu, všetkých vás volám na pomoc kúzelníka či vílu, aby už zmizli hádky, škriepky a hlúpe spory, vzdor a truc dlhý krátky vo fajke mieru zhorí. Každý z nás má však takú moc a takú veľkú silu, nemusí volať o pomoc kúzelníka a vílu, aby sa smiešné bitky dostali na smetisko, miesto nich rástli kytky pre tých, čo sú ti blízko. Keby som mala takú moc a takú veľkú silu, všetkých vás volám na pomoc kúzelníka či víla, aby už zmizli hádky, škriepky a hlúpe spory, vzdor a truc dlhý krátky vo fajke mieru zhorí. Každý z nás má však takú moc a takú veľkú silu, nemusí volať o pomoc kúzelníka a vílu, aby sa smiešné bitky dostali na smetisko, miesto nich rástli kytky pre tých, čo sú ti blízko. Dúfam, že ste to pochopili. Mier teda nevzniká sám od seba, ale vytvárame ho my sami. A keď aj premôžeme vojnu ako zlo, musíme sa mať na pozore, aby sme si ho uchránili. Že ako? Nož kamarátstvom, dobrým slovom, piesňou, skrátka tým, čím sme bojovali na tejto výstavke. Nemohli by sme si to ešte raz pozrieť? Nedbám, ale už iba krátko, pretože výstavnú sieň o chvíľu zatvárajú. Keď si oči zažmúrime, zmocní sa nás predstava, že sme razom čári mári, rozprávková postava. Oženil sa Laktibrada, veru je to tak, nemá ho tá žena rada ani za peták. Naháňa ho pri komíne, riadiť treba prať. Tresky, plesky, hromy, blesky, do kože sa nik nevmestí. Naša zlosť má ústa smedné, čo skoro tu každý zvedne. Tunčo s mačkou sľúbili si, že budú jesť z jednej misy, spoločne vraj zožerú každý obed večeru. Povedala sova sove, ja mám oči tyrkysové, ja mám oči do zelená, berím deti na kole.
Prinesol veľkú radosť do ulice.